favorizujem teda toto mužstvo, ale Fed But Fast budú určite nesmierne zdatným súperom. My sme už teda obrazom na samotnej mape, ktorou je, ako sme už spomínali, Inferno. Tak poďme všetci na tento záverečný zápas dnešného hracieho dňa. Fed But Fast na strane T-čkovej Glor za tú obrannú stranu. Šinky sa ihneď snažil na mide vyprodukovať nejaký rýchly open kill, to sa mu nepodarilo. A vidíme hneď Glor, ako inteligentne sa snaží presúvať a číta tú hru na Ačkový side. Ešte tam na CT strane Gunsen zostáva, ale pravdepodobne to je prečítané dobré, aj keď po Speedway už uteká. Zdá sa mi, no nie som si úplne istý, kto to je. Je to Slado? Áno. Ktorý sa dostáva späť na Bčko, ale toto bude smerované na Ačko. Áno, ako vravíš, a teraz tam už prichádza tá agresia. Sorfen tam vyskočil z okna, takisto aj Zenzei. A pozor, prichádzajú tu už prvé fragy. Sorfen zabíja Šinkyho a Slado tu bude mať čo robiť s cringedom, aby obránili tento side. A pozor na to, bomba je už plentnutá, situácia 3v3 a hráči týmu Glor budú musieť ísť do retaku. Prichádza tam Garzen v súboji s dvojicou hráčov. Na pomoc mu prišiel aj cringe, zabíjajú jedného hráča. V zápäti tam prichádza ale Neon s Johnnym, ktorý situáciu riešia. 1v1 situácia, Slado proti Neonovi. Kto z koho? Slado versus Neon. Slado skúša tento Ninja Defuse bomby, 2 sekundy, 1 sekunda, stihne to, áno, Slado získava prvé kolo pred tým Glor, tak toto bol krásny Ninja Defuse. A fantastické prvé kolo, ale ja som bol veľmi prekvapený, ako Garzen a tam bez tých nábojov dlho vydržal jednoducho nažive a dokázal získať čas pre svojich spoluhráčov a nakoniec to bol Ninja Defuse, ako sa patrí a máme tu ihneď pozastavený zápas, kto vie prečo, to nezistíme, ale Glor vedú 1-0. Pekný úvod zápasu a ešte krajší Ninja Defuse. Naozaj Slado tam už nemal čo robiť, mohol skúsiť iba túto variantu, pretože mal Defuse kit, takže 5 sekundový Defuse je veľmi rýchly. Určite hráči týmu Fed But Fast, konkrétne teda posledný z nich, tuším, to bol Neon, ktorý tam zostal ako posledný nažive, určite netušil, že hráč menom Slado bude mať na svojom konte Defuse kit, takže čakal, že to bude tých 10 sekundičiek, ktoré mu postačia na to, aby zabil svojho protihráča. Napokon to však tak nebolo. Slado mal Defuse kit a získava tak prvý bod a takisto aj nákup na stranu týmu Glor a poďme spolu do druhého kola. Áno, pri takýchto rýchlych defusoch to je vždycky hoba alebo trop. Druhé kolo, ale ak sa pozrieme, veľmi silný nákup v podaní Fed But Fast, ktorý jednoducho plentli bombu a s veľmi silným nákupom, dovolím si tvrdiť, budú bojovať o druhé kolo. Zatiaľ je to bez nejakej výraznej agresie. Aktuálne sa Fed But Fast dostáva na mid, ale Sorfen si počkal na tento pík zo strany Šinkyho a otvoril ten účet tohto kola. Neon výborne traduje obrovské problémy, ktoré majú teraz na svojom svedomí Fed But Fast. Zenzei reaguje, ale je v ťažkej situácii a celkom pekne nahitoval Garzena. A tak teraz posledný Zenzei bude ešte držať vlajku menom Fed But Fast nad vodou, aj keď vidíme, že proti dvojici hráčov to bude mať nesmierne ťažké, takisto ani nemá bombu vo svojej moci, ale uvidíme, či to Zenzei skúsi. Teraz tam Garzen dobre mieril, ale samozrejme bolo to za smokom, takže nemal šancu vidieť tohto hráča, ale pozrite sa na to, Garzen aj cez smok zabíja Zenzei a stal 2-0 pred tým Glor a favorit začína tento zápas o čosi lepšie. Ale nebolo to až také dominantné kolo, aj kvôli tomu nákupu, ktorý Fed But Fast jednoducho mali k dispozícii, ale teraz to už také silné z ich strany pravdepodobne nebude. Máme tu 2-0 pre Glor a rútime sa do tretieho kola. Poďme sa teda spolu pozrieť na tretie kolo, stále tým Fed But Fast bez nákupu. Vidíme tam iba trošku vylepšené pištolky, ale pozor, Sorfen zabíja Cringeta, ale v zapäti stuf traduje. Ešte aj Garzen sa snaží nájsť jedného zo svojich protihráčov, ktorým bol Zenzei, ale Garzen v zapäti nahitoval aspoň Satisha na 19 zápečok. Dobrá robota tohto hráča, 4v4 situácia. Pokračujeme teda ďalej. Johnny sa bude snažiť o agresiu na Ačkovom sajte a tomu zatiaľ vychádza, zabíja Stufa a môže sa dostať ďalej na side, ale tam je Šinky a Šinky je dobre pripravený, v zápätí mu to však tento timing nevyšiel a 2v2 situácia. Ale veľmi dobre zahraté zo strany T-čkarov, pretože tí tam naozaj išli iba s vylepšenými pištolkami. Setiš samozrejme už teraz aj čo sa týka zbrania, aj čo sa týka HPček, nie je úplne v ideálnej pozícii, ale pripíša si veľmi dôležitý plant bomby. Samozrejme, tam
moc robiť nemohol. Hráči ako Garzen a Sladio si ho jednoducho postrážili a nie je to 3-0. Ako vravíš, samozrejme Slado nám už poľahky defúzne bombu. Stav bude teda 3-0 pred tým Glor, čo sa už stáva realitou a do ďalšieho kola pôjdeme však už s nákupom aj na strane týmu Fatbat Fast a ten bude veľmi pekný, pretože tam došlo aj k dvom plantom bomby v predchádzajúcich kolách. Vidíme, že Neon si môže dovoliť na svojom konto už aj Vipo, takisto aj full utilitku, takže súboj nám môže konečne začať v plnej paráde. Na druhej strane s Vipom Šinky a tak sa necháme prekvapiť, kto bude z Viperov úspešnejší. Aj hneď je tu ten agresívny postup CTčkárov na banáne a tento raz neúspešný, aj keď tam prišiel veľmi rýchly refrak od Slada. Pokračujeme teda ďalej. 3-4 situácia. Fatbat Fast vo vedení o jedného muža v snahe znižiť stav stretnutia. Teraz tam príde zrejme k súboju. Trojice hráčov s jedným osamoteným cringedom, ktorý sa tam nachádza. Sám na Ačkovom sajte už by mu tam mal prísť na pomoc aj Stuf. Cringe už určite počuje o tom, že sa tam nachádzajú všetci jeho protihráči. Oh, tak toto bude nepríjemná situácia pre tohto Vipera. Už je tam štvorica hráčov a Cringe dokonca míňa. Tu si nepripisuje ani no scope. Ale Stuf ešte zabíja aspoň satíša situácia 3-2. V prospech týmu Fatbat Fast skúsi to teraz tým Glor, alebo to bude už iba safe. Tak poďme sa na to teraz spoločne pozrieť. Stuf spoločne so Sladom proti Johnnymu Neonovi a takisto aj Sorfenovi. Kto z koho? Hráči týmu Fatbat Fast tam čakajú pri bombe, ale toto už zrejme bude iba safe, pretože hráči týmu Glor sa nikam nehrnú a teraz sa už dokonca dostávajú aj do defenzívnej pozície na CT spawn a takisto budú pokračovať vo svojom úteku ďalej, ale pozor na to, Johnny si tu odchytil Stufa. Super, Johnny bol ale veľmi rýchlo poslaný k zemi a prichádza tam prvý save na strane Glor. To bola veľmi dobrá akcia, ktorú predviedli Fatbat Fast a získavajú prvý bod vo štvrtom kole a napriek tomu, že Glor zvíťazili v úvodných troch kolách, tá ich ekonomická situácia nie je samozrejme ideálna. Už viackrát sme sa o tom v dnešnom zápase rozprávali. Prichádza tam jedna M4 a k nej 4 dígle. Slado bude tým hráčom, ktorý bude s tou najlepšou zbraňou na strane CTčkárov tento raz hrať. Stav 3-1, keď sa pozrieme naozaj, ako si vravel, tak Slado bude taký ten hero M4 player, ktorý sa bude snažiť získať jeden alebo dva fragy na svoje konto a otočiť tak toto kolo v prospech týmu Glor. Uvidíme, či sa mu to podarí alebo nie. Na druhej strane samozrejme fullbuy po vyhratom kole sme nič iné ani nečakali. Môžeme sa teda pozrieť na kolo s číslom 5. Hráči týmu Fatbat tam už postupujú pomaly, ale listo na Ačkový sad, ale bomba stále čaká a leží na T-spawne, takže pomaličký postup hráčov a tu bude súboj dvojce proti štvorici a bude to nesmierne napínavé. No, to vyzerá na poriadnu pecku. Vyzerá to, že Fatbat Fast sa jednoducho budú tlačiť na ten áčkový side. Aj sa tak deje. Setiš veľmi s dobrým výstrelom. Oh, teraz tam už ostal iba posledný cringe, ktorý takisto padá. Takže voľný side pre tým Fatbat Fast a toto by už hráči týmu Glor nemali skúšať. Radšej by mali savenúť túto zbraň. Ešte to skúša Garzen do smoku, ale toto už zrejme nepôjde. Hráči týmu Glor by mali savenúť dva digle a takisto aj M-ku v sladových rukách a ísť do ďalšieho kola s full buyom, aby mohli pomýšľať na víťazstvo teda v kole číslo 6, ktoré nás už o malú chvíľku čaká. Pozor ale na toto, Zenzej tam zabíja ešte Garzena a tak spôsobil ešte ekonomickú škodu svojmu súperovi, čo je vždy veľmi nepríjemné možno, ale teraz Šinky spôsobí škodu týmu Fatbat Fast. Oh, napokon nie, dobre, Johnny tam zabíja Šinkyho a tak 5-1 situácia, ako posledný sejvne svoju zbraň Slado. Slado sejvne svoju M4 a bude tam mať určite aj na nejaký ten jednoduchý drop pre Cringeda a uvidíme, či to tak aj bude. Ale ani Garzen nemá úplne veľa tých financií na rozdávanie. Šinky ale ide do AVPčka, to znamená, že tam bude čo najlepší možný nákup, ktorý bude mať v týchto chvíľach Glor k dispozícii. No a presne tak sa aj deje. Tak vrníme sa teda spoločne do ďalšieho kola. Ako si už spomínal, nákupy na obidvoch stranách vo veľmi dobrej sile.
dá sa povedať, tým Fedbat Fest bude zrejme opäť vyčkávať. Vidíme, že sa rozložili krásne po mape. Hráč číslo 9 Zenzej sa nachádza na banáne, práve teraz ho sledujeme. Tam sa však do defenzívnej pozícii nachádza Šinky s VIPom. Teraz timing, prospech Zenzej, a teraz tam prišiel ale dobrý nade, ale ubral Šinky mu iba napokon 9 HPčok. Na druhej strane Zenzej iba 3 HPčka dole, takže v celku vyrovnané počty, ale hráči týmu Fedbat Fest už postupujú banánom ďalej. No, Šinky s tým AVPčkom asi tam dával pozor na svojich protihráčov. Tie granáty, ktoré tam leteli blízko Šinky, ho vyzerali oveľa nebezpečnejšie, než mu nakoniec urobili damage. Ozaj, ako si aj povedal, iba 9 HP dole, to vôbec ešte nič neznamená. Cringe vo veľmi dobrej pozícii. Samozrejme, že nebol očakávaný. Poprvý raz sa ocitol na tejto pozičke a pripísal si kill na Sorfena. Short je ale otvorený a toto mohol byť double kill pre Johnnyho. Nakoniec sú to predsa len dva killy, ale ten jeden, o ten jeden sa postaral Neon. Ten pridáva aj ďalší dôležitý kill a Ačko je úplne otvorené na plant bomby. Neonová krásna jednotka s pištolkou zabezpečila otvorené Ačko a tu ešte prichádza nekompromisný setiš, ktorý ukončuje toto kolo 3-3 a Fedbat Fest sa nám dostávajú zo stavu 3-0 na stav vyrovnaný a pred nami kolo s číslom 7, ktoré bude veľmi dôležité pre tým Fedbat Fest. Teraz si nemôžu dovoliť zaváhanie a musia pokračovať v takýchto výkonoch ďalej. Ale toto bude veľmi jednoduchý nákup, ktorý zvolili Glor, no nemali úplne na výber, takže Fedbat Fest majú jednoducho pred sebou úlohu, ktorú musia zvládnuť. Ako vravíš, naozaj teraz by bolo veľké prekvapenie, keby Fedbat Fest zaváhali, a pozrime sa na Šinkyho, tento z Zeusom napokon nezvládne a pozor, Sorfen padá, slado si s ním dokázal poradiť a toto začína vyzerať nepríjemne pre Fedbat Fest. 4v4 situácia, Cringe tam získava do svojej moci AKčko, takže ešte môže narobiť nejakú tú šarapatu na mape Inferno, ale Fedbat Fest sa už sťahujú k bečkovému sajtu, kde sa zatiaľ nikto nenachádza. Dobieha tam iba Slado, ktorý je na 50 HPčkách, má na svojom konte iba Deagle, teraz už vie zrejme o tom, že to bude útok na tento sajt, už dáva info svojim spoluhráčom, ktorí sa už taktiež sťahujú, ide mu tam pomôcť aj Garzen. Slado teraz uvidel jedného z hráčov a zabíja ho. Dobrá robota od Slada. Slado bude postupovať ruinami ďalej bližšie k sajtu a bude sa tam snažiť odchytiť ďalšieho hráča. Bomba je však už plentnutá, ale teraz výhoda o jedného muža pre Team Glor. Áno, ale dlho to vyzeralo, že to bude na save. Až teraz sa tam pripájajú Cringed a podobne aj s jednotkou Garzen. Takže nakoniec sa to Glor pokúsia nejakým spôsobom uhrať na svoju stranu. Nie je tam žiadny defuse kit, pretože to bolo skoro čisté eko. A pozri sa, čo teraz predvádzajú hráči v tých modrých dresoch, ale teraz setiš fantasticky. Neon celú situáciu dokončil a bolo to dramatické, ale iba chvíľu. Tak naozaj vyzeralo to v celku dobre pre tým Glor s týmto retakeom, ale napokon z toho nebolo nič. Tým Fedbat Fest si to dokázal postrážiť a pôjde tak aj do ďalšieho kola s nákupom. Na druhej strane už takisto sa týmu Glor podarí nakúpiť. Cringe bude mať vo svojej moci Vipo. Ďalej tam budú 4 M4 a súboj Viperov nám ide. Nám tak môže začať. Cringe tu bude dokonca. Pozrieme sa na to, Cringe tam bol busnutý, ale Neon si ho neskoro všimol a tak ho nedokázal zabiť. A Johnny v dobrej pozícii. Ten boost je veľmi účinný, samozrejme, ak sa vydarí. Garzen na strane Glor s 3 HPčkami už vo veľmi náročnej situácii. Slado prišiel o svoj život vďaka Setishovi, ten má 10 HP. Zenzej dokonca iba 5, ale zatiaľ sa to vyvíja lepšie pre stranu teroristov. Áno, a týst ale čakajú na mide a vyčkávajú, naozaj vedia, aká dôležitosť prislúcha tomuto zápasu, takže nechcú nechať nič na náhodu a rozhodnúť sa musia až v tej poslednej možnej chvíli. Vidíme, že Setish a takisto aj Zenzej na 10, respektíve 5 HPčkách, čo nie je vôbec dobrá správa, ale práve teraz by tam už mala prísť tá agresia a s tou si bude musieť poradiť Stuf. Ten však bude smoknutý a tak prechod týmu Fedbat Fest o to ľahší, ale Setish tam teraz príde. Hlava Setisha, ktorá prichádza cez smoke. Tak toto je veľká nepríjemnosť a Cringe ako posledný. Pardon, je tam ešte Šinky, si budú musieť poradiť so štvoricou, možno peticou hráčov týmu Fedbat Fest. Šinky tam prichádza do dôležitého súboja. Šinky zabíja ďalšieho hráča, double kill, triple kill Šinkyho. Príde aj ďalší napokon, nie Zenzej si s ním dokázal poradiť. A teraz 1v1 situácia. Garzen 3 HPčka, Zenzej 5 HPčok, kto z koho?
No a to sú presne tí dva hráči, o ktorých sme na začiatku tohto kola hovorili, že majú málo HP a bude to práve na nich. Či to bude piatý bod pre teroristickú stranu, alebo štvrtý pre Glor. No a je to nakoniec tá druhá možnosť. Garzen to spravil veľmi dobre. Počkal si na tvojho súpera, ktorý o ňom absolútne nevedel. A Defuse Kit nebol potrebný, ale bol k dispozícii 4-4. Tak vyrovnaný zápas, ktorý sledujeme na Inferne, tak ako sme sledovali vyrovnaný zápas v predchádzajúcom vysielacom zápase, tak sledujeme aj teraz naozaj veľmi dobré výbery, za čo ďakujeme našej réžii, ktorá vyberá takéto veľmi dobré zápasy do priamého vysielania. Pripomíname, že toto je už záverečný piaty duel a z tohto zápasu postupuje tým priamo do closed kvalifikácie, takže ide naozaj o všetko. Stav 4-4, 9. kolo pred nami a Viper Shinky na banáne zabíja Satisha, takže dobrý úvod pre tým Glor. Naozaj situácia na banáne je v prospech týmu Glor už v druhom kole za sebou. V režii si robíš očko, mal by som sa ja niečím pridať určite. Teraz timing v neprospech Sorfena, akurát tam prebíjal, keď mu tam nabehol Stuf. Zenzej momentálne s ofenzívou na banáne, kde sa už stiahli hráči týmu Glor, takže teraz banán prenechali týmu Fatbat Fest, takže hoci sú vo výhode o jedného muža, tak túto pozíciu opäť nechávajú svojmu súperovi. Áno, ale Fatbat Fest má k dispozícii ešte nejaké tie smoky. Je tam dostatočná utilita na to, aby si zasmokovali CT spawn, ale musia si dávať samozrejme pozor na toho jediného hráča, ktorý aktuálne sídli na štvorke, čiže veľmi defenzívne slado je tým hráčom, ktorý je zatiahnutý a bude čakať na 8. respektíve ďalšie killy. Tak toto, krásny sladov, double kill. Uvidíme, či sa mu podarí aj ďalší kill. Teraz tam prichádza Viper Neon, ale Neon si poradil so sladom. Takže situácia 3v1 momentálne v prospech týmu Glore a toto by mal byť už jednoznačný bod, pretože Cringe by si tu mohol odchytiť Neona, aj keď pozrime sa na Neona, ktorý ešte bojoval, ako mu sily stačili, ale Cringe si ho napokon odchytil. Stav 5-4, opäť otočka, tým Glore vo vedení. Ale výborná práca na bečku od Slada, ktorý jednoducho pridal v tej časti toho kola dôležité killy a pripravil pre a svoj tým, pre tým Glor, veľmi dobrú pozíciu. A ďalší bod, 5-4 pre Glor, veľmi vyrovnaný zápas sledujeme na Inferne v rámci nášho posledného dnešného štvrťfinálového zápasu. Neon otvára na Shinkim. Sorfen pokračuje v aktivite svojich spoluhráčov a dostáva sa už do veľmi dobrej pozície pred Ačkovým sajtom a tu ešte Satish v prestrihu v súboji. Johnny si takisto poradil so Stufom a 5v3 situácia, ktorá už bude obrovskou výhodou pre tým Fatbat Fest. Cringe, škoda teraz tohto spreja, že nebol o čosi presnejší. Takže hráči týmu Glor, uvidíme, či pôjdu do tohto retakeu. Sú proti petici protihráčov. Myslím si, že logickejšou voľbou by bol momentálne asi safe. No a chválim teda našu režiu aj ja, ktorá je veľmi promptná a povedala nám, že k strachu a Irene z Marvo sa pridala aj Esuba, ktorá zvládla svoj štvrťfinálový zápas a dostala sa medzi najlepšiu štvoricu a predstaví sa teda v tom záverečnom kole kvalifikácie, v ktorom sa ukáže 12 najlepších tímov. My čakáme na ten posledný, či to bude Glor alebo Fatbat Fest. Uvidíme čoskoro. Tak bomba nám už dotýkala. Stav 5-5. Opäť vyrovnané. Naozaj je to ako na váškach. Raz vedie jeden tím, potom v zápäti druhý. Zatiaľ to vyzerá veľmi zaujímavo a keď som hovoril, že ten predchádzajúci zápas bol zatiaľ asi ten najlepší, tak myslím si, že tento ho môže bez problémov predčiť a to je za nami zatiaľ iba 10 kôl, ale uvidíme, čo nám povie na tieto moje slova. Kolo s číslom 11, do ktorého pôjdu oba týmy vo fullbuy. Vidíme, že opäť snaha týmu Glor o rýchle obsadenie banánu. Tieto pozície sú naozaj veľmi dôležité na mape Inferno. Zatiaľ sa im to darí. Vidíme, že hráčov Fatbat Fest vyhnali na mid, respektíve second mid a tam sa už chystá prvá ofenzíva. Áno, Fatbat Fest by potrebovali určite nejakú sériu víťaznú, aby naštrbili oveľa viacej tú ekonomiku zo strany Glor, ale Garzen prišiel s prvým killom. Pridávajú sa aj ďalší hráči. Garzen opäť s druhým. Veľmi dobrá pasáž tohto hráča, ktorý je stále nažive. Sorfen kontruje. Johnny sa pridáva, je z toho nepríjemná
2v3 aj pre tú stranu CT, pretože stále majú Fat But Fast bombu vo svojich rukách a toto bol veľmi dôležitý kill. Áno, Cringe zrejme týmto fragom rozhodol o vývoji tohto stretnutia, napokon pridáva aj druhý na Sorfena a ako si už spomínal, tak naozaj Cringe ukázal teraz, že jeho robotou bolo to dostať sa za chrbát proti hráčom, tam odchytiť minimálne jedného utekajúceho hráča, zhodou okolností to bol hráč s bombou, takže obrovská výhoda pre tým Glor, ktorý už toto kolo dokázal v zásluhu práve Cringe'a dostať do víťazného konca a opäť vedie o jeden bodík, pred nami ďalšie kolo a Shinky tu skúša nejaké tie skoky na mide. Tomu zatiaľ nevychádza, ale pozor, čo tu Johnny je, ale Johnny padá, Slado si s ním dokázal poľahky poradiť, naozaj teraz jednotka pre Slada. Takže 5v4 pre Team Glor, takže výhoda o jedného muža, my ideme ďalej. Vidíme, že Shinky stále so svojím vipom nažive, na druhej strane iba Zenzej s AK-čkom, ostatní hráči, dá sa povedať, že iba s pištolkami. Ale čo je pre týmy horšie, ako keď si striedáš, teraz fantastická akcia, ktorú predvedol Slado. Ako keď si striedaš tie body, že jednoducho zvíťazíš, prehráš, ničí si v podstate tú ekonomiku. Teraz by potrebovali hráči týmu Glor, aby získali toto kolo. A opäť to mohol byť Cringe, ktorý by ukončil na Neonovi, ale ten stále drží akú takú nádej pre svoj tým a to je preto, že má pri sebe bombu. Áno, ale Neon teraz v obkolesení trojice hráčov to bude mať nesmierne ťažké, bude si musieť pripísať na svoje konto minimálne úvodný frag, to sa mu nedarí, pretože Garzen bol o čosi rýchlejší so svojou myškou a so svojím reflexom a tak Glor získavajú už druhé kolo v rade a to sa nám zatiaľ ešte veľmi nestalo v tomto zápase, aby tým získal dve kola za sebou s výnimkou tých úvodných kol. A tak Glor môžu buildiť ekonomiku, pretože na druhej strane to nevyzerá s financiami vôbec, ale vôbec dobre. Áno, pre Glor príde práve teraz to veľmi dôležité kolo proti slabšiemu nákupu súpera. Dôležité, no tak Shinky sa toho vôbec nebojí a príde si pre ten prvý kill, nepríde a ešte mohol byť rád, že ho tam zozadu nezostrelil jeden z protihráčov. Tak, je to ako na váškach, uvidíme, či nám to ukáže aj toto kolo, kedy hráči týmu Fat But Fast idú do zápasu iba s dvomi díglami, jednou vylepšenou pištolkou, pardon, dvomi vylepšenými pištolkami a dokonca jednou základnou, ale teraz timing opäť v neprospech Shinkyho a pozor, tam dvaja hráči už týmu Fat But Fast padajú, v zápäti sa ale pridáva Slado, ktorý traduje a 2v2 situácia, takže hráči týmu Fat But Fast tohto minima vyťažili maximum, ako sa vraví a teraz to bude veľmi napínavé. A situácia, Cringe tam ale prichádza, zabíja prvého hráča, v zápätí tam prichádza už aj Slado a posledným hráčom Sorfen s 15 HPčkami, ktorý padá, pretože Slado bol opäť o čosi rýchlejší a takto to bude ďalšie kolo pre Team Glor, ale vyzeralo to už zle nedobre pre toto mužstvo. Napokon z toho však opäť bude bodík na ich konto. No, veru tak, ale keď si zoberieš, že s akým nákupom do toho Fat But Fast išli a čo z toho vyťažili, tak si myslím, že veľmi dobrá práca. Získali aj nejaké financie navyše. Plantli bombu, urobili stratu svojmu súperovi, aj keď ten má na dostatočne dobrý nákup, možno aj do toho ďalšieho prípade neúspešného kola, ale až teraz príde to, kedy téčkari môžu zatlačiť, pretože majú takmer plný nákup, iba Neon tam je s AVPčkom bez potrebnej utility. Ako spomínaš a pozor na to, prvé fragy tohto kola sú už na svete a teraz tesný mis od Neona, 1v1 trade, takže pokračujeme za stavu 4v4 v tomto ďalšom kole. Glor nám už medzičasom, ako sme spomínali, odskočili na rozdiel troch bodíkov, ale teraz tam padá Slado. Neon si dobre vyšľapol so svojím AVPčkom, až 3v4 situácia. Teraz tam Sorfen takmer uvidel Cringe Duck, ktorého mohol poľahky zabiť, ale Sorfen sa napokon sťahuje. Na Bčkovom sajte sa nachádza iba jeden hráč, je ním Shinky, ktorý so svojím vipom bude čakať na trojicu hráčov. No, tam bol veľmi zlý timing. Sorfen, keby tam uvidí svojho protihráča, tak by bolo zle nedobre. A bude to útok na Bčkový sajt. Za smoukované CT už je Shinky misol a toto bol veľmi dôležitý kill. Ak príde teraz plant, tak to môže byť save, ale ešte nebudem úplne tak predbiehať, pretože Garzen bol úspešný a prichádza aj úspešný Cringe.
Tak veľmi teraz dobré 2 kily od hráčov týmu Glor a Cringe tam prichádza dokonca od chrbta. Cringe, teraz uvidíme, čo si dovolí tento hráč z týmu Glor. Čas nám už ubieha teraz timing v neprospech tohto hráča, ale Satish nie je úspešnejší a posledným hráčom nažive je tam Neon, ktorý zabíja aspoň Garzena. Neon teraz v 1v1 súboj, kto z koho? Neon netriafa prvý hit. Pozor na to, Neon v zápäti no-scope pomu končuje toto kolo a Fatbat Fest sú späť v prvom polčase a v hre o zníženie stavu v poslednom 15. kole. Tak to bolo hektické kolo a hektické očakávame aj to ďalšie, pretože Fatbat Fest budú mať dobrý nákup. To sa tak nedá povedať o Garzenovi, ktorý má Deagla a ako vidíte sami, nie je jediný, takže o niečo menšej výhode sú, čo sa týka nákupu, určite hráči Fatbat Fest. Uvidíme, kam bude smerovať ich kolo, ale Slado otvára veľmi dobrou hlavou na Sorfena. Áno, takže opäť výhoda pre tým Glor a 5v4 situácia. Nažive ešte stále Johnny, Neon, Satish aj Zenzei, ale nestihol som to ani dopovedať a situácia sa nám už vyrovnala. Satish krásnou hlavou zasadil 2 náboje do tela Cringe, na ktorý tak padá. Situácia teda vyrovnaná na bečkovom site sa ale už nachádza iba Shinky so svojím VIPom a bude mať úlohu veľmi ťažkú, pokiaľ sa opäť hráči týmu Fatbat Fest rozhodnú útočiť na tento site, tak si myslím, že tam narazia na veľký odpor Shinkyho, ktorý však v prípade dobrej rany bude môcť byť zmazaný napokon, ale pozrime sa na tým Fatbat Fest, ktorý sa rozhodol trošku otočiť svoju ofenzívu a bude to smerovať všetko na Ačkový site, kde sa však nachádza trojica hráčov, čo nie je vôbec dobrá voľba. Už tam prichádzajú hráči na Aprmid a tam pozor na to, tam bude Stuf v súboji s dvojicou hráčov. Stuf sa teraz ukáže, ale nezabíja ani jedného z nich a v zápätí aj Satish zabíja Garzena, takže situácia sa nám absolútne zbazúva a otáča 4v2 momentálne. Ani Slado nezabíja, tak napokon áno, ešte aj Shinky. Krásny double kill Slada. 2v1 situácia, teraz sa nám to všetko otočilo, ale Zenzei tam ešte plentou bombu. Shinky na 19, Slado na 20 HPčkách. Kto z koho? Zenzei zvládne tento súboj 2v1. Krásny prvý frag Zenzei a toto bol krásny flick. Zenzei ešte v súboji so Shinkym. Krásna jednotka na záver prvého polčasu a dámy a páni, prvá polovica tohto záverečného zápasu dnešného hracieho dňa je za nami. Glor vedú už iba o jeden bod. Shinky bol v ohromne náročnej situácii, keď mal USPčku a musel sa rútiť veľmi rýchlo proti rozbehnutému Zenzeovi. Ten si pripísal v tom rozhodujúcom kole, alebo teda poslednom kole úvodnej polovice veľmi dôležité 3 kily a preto je skóre 8-7 v prospech Glor. No a my tu máme spadnuté na fantastickú druhú polovicu nášho posledného priameho prenosu. Veľmi dôležité pištolkové kola, ktoré nám práve začali. Cringe tam už prichádza do ofenzívy na bečkový site a tam zatiaľ nenašiel nikoho zo svojich protihráčov, ktorí sa dobre bránia a hitujú hráčov týmu Glor. Vidíme tam Zenzeja, ktorý ale napokon padá. Garzen ho dokázal zabiť, zapätie aj Neon zabíja Stufa, ale predtým ešte Slado vracia na Neona, situácia 3v3. 3v3, všetko je otvorené. Aj keď sa mi zdalo, že to teraz bude na Sorfena jednoduchý kill, ktorý už nemal k dispozícii žiadne náboje, ale vidíš, Satish má jednoducho málo HPčiek, Sorfen taktiež, ale Johnny vystruhal parádnu hlavičku a teraz je jednoducho v takej nelichotivej situácii do kríža, to bude mať veľmi ťažké otáčať sa z jednej strany na druhú a toto bola situácia, ktorú si jednoducho Team Glor musel postrážiť a aj sa im to podarilo. Ako spomínaš, Team Glor získal na svoje konto prvé dôležité pištolkové kolo a to je značná výhoda pre chalanov z tohto týmu. Vyzerá to pre nich veľmi dobre, stav 9-7, vedenie o 2 kola je naozaj slušným úvodom do druhého polčasu. Uvidíme, čo nám ukáže kolo s číslom 2 v druhom polčase. Keď sa pozrieme na ten nákup, tak vidíme, že Fatbat Fest to skúšia s pištolkami na druhej strane. To budú, vidíme, že tam je iba jedno AK-čko, takže to môže byť zaujímavé. Opäť Johnny to skúša so Zeusom, ale neúspešne. No Zeus je obľúbenou zbraňou v našich dnešných priamych prenosoch. Už azda tretí alebo štvrtý krát sa o toho hráči pokúšali. Zatiaľ je to vynikajúca čistka zo strany Glor. Naozaj každý hráč prispieva. Už iba Cringed nezískal žiadny kill. Slado tu asi nebude čakať Zenzia, ten si pripísal krásnu one bulletku, ktorú mu uštedril, ale stále má
a pri sebe aktuálne v rukách iba Deagle. Ešte sa pokúša niečo vyťažiť z tejto situácie. Samozrejme, že by rád zasejvoval, pretože mal smoke, pretože mal vestu a mal ešte pomerne aj dobre to strelecké vybavenie. Ale nakoniec je to 10-7 pre Glor a veľmi dôležitá časť zápasu, pretože Glor si môžu pomaly budovať nielen ekonomiku, ale aj skóre. Ako vravíš, Glor si začínajú budovať celku pohodlný náskok, už je to vedenie o 3 body a to nám začal len pred chvíľkou druhý polčas, tým Fatbust Fest bude aj v tomto kole veku, v tom ďalšom by už mohlo prísť k nákupu, čo je aspoň ako taká dobrá správa, ale teraz budeme sledovať zrejme rýchly prechod hráčov týmu Glor na bečkový side, už sa tam nachádzajú v trojici a jediným hráčom, ktorý tam je, je Setish, ten sa stiahol do ruin, ale bude tam hantený Shinkim, tak teraz uvidíme kto z koho, ale Shinky si ho zrejme nevšimne, napokon áno, Shinky dáva tento dôležitý frag na Setisha, takže situácia 5v2, momentálne Neon spoločne so Sorfenom ako poslední dvaja živí hráči, ale ani som to nestihol dopovedať a už obidvaja padajú. Áno, clean and easy kolo. Bolo veľmi dobré rozhodnutie hráčov z týmu Glor, že sa vyberú čo najrýchlejšie cez bana na to Bčko, rýchlo ho obsadili a prišli dôležité killy a s nimi aj dôležitý bod, ale teraz príde prvý nákup na strane CTčkarov a vidíme, že veľmi dôležitý. A veľmi silný. Áno, ako vravíš, naozaj prvý nákup je veľmi dôležitý a veľmi silný. A bude aj veľmi silný, pretože tie financie tam zostali na strane týmu Fatbust Fest po tých predošlých nevydarených kolách. Ale Neon tu misuje so svojím VIPom na mide, takže nelichotivý úvod, ale pozrime sa na tento push. Johnny tu bude mať čo robiť s dvojicou, možno trojicou hráčov. Napokon si poradili iba s dvomi, ale pomáha mu Neon. Ten však misuje, pozor na to. Teraz som bol v tom, že Neonovi sa podaril tento frag, ale napokon z toho bol iba miss. Výhoda však 3v2 do tohto retakeu. Hráči týmu Fatbust Fest jednoznačne musia ísť. Áno, bol to veľmi rýchly postup, ako si aj spomenul na Ačko. Dôležitý plant prišiel, ale Zenze v tejto pozícii nebol čakaný a preto si pripísal dôležitý kill a síce tam prišiel taký rýchly trade, ale v podstate nič neriešil, dôležité kolo pre CTčkárskú stranu. Áno, hráči týmu Fatbust Fest momentálne nemajú k dispozícii defuse kit, takže to bol 10 sekundový defuse, ten im ale však stačil. 11-8 Fatbust Fest s dôležitým kolom a s dôležitým víťazstvom pred nami. Kolo s číslom 20. Uvidíme, či opäť víťazné pre CTčkársky tým. Ale opäť sa ukazuje tá ekonomická stránka. Jednoducho Fatbust Fest získali dôležité kolo, aby sa dokázali aj na tejto CTčkárskej strane dostať do zápasu, ale vidíme, že ten nákup vôbec nie je ideálny za zatiaľ čo Glor majú financie dostatočne veľké na to, aby mali plnú utilitu a ešte boli teoreticky pripravení na to ďalšie kolo, keby sa im nepodarí zvládnuť a získať 12. bod. Sledujeme ofenzívu týmu Glor teda na banáne, ako si už spomínal, zatiaľ im to tam v predošlých kolách celku vychádzalo, uvidíme, či im to vyjde aj v tomto kole. Zatiaľ sa na side nedostávajú, pretože sú tam dvaja hráči týmu Fatbust Fest, ktorí tam čakajú na hráčov týmu Glor a tým momentálne stále stakujú a holdujú pred bečkovým sajtom, ale teraz by tam už mal prísť ten push. Áno, je to tak, prichádza tam push hráčov týmu Glor a Cringe tam ako prvý zabíja Zenze a v zapätí sa pridáva aj Slado, ale na druhej strane kontruje Satish, ale Cringe už bude plantovať bombu a poslední dva hráči, ktorí tam zostali a sú nimi Johnny a takisto aj Sorfen, už budú mať situáciu veľmi ťažkú a dovolím si tvrdiť, že toto môže byť ďalší bod pre tým Glor, pokiaľ sa nič zaujímavé a prekvapivé už nestane. Ja by som ešte predpokladal, že by to mohol byť aj save. Johnny to síce skúša a robí to veľmi dobre, takže zo save tento raz nič nebude a Johnny sa rozbieha, pridáva aj druhú hlavu po tom prvom zásahu a všetko je na strane Glor. Na Sladovi, Slado to hrá takticky, fantastický double kill. Tak Slado nám ukázal svoje majstrovstvo a zatiaľ s 24 fragmi kráľuje tejto mape v celku zaslúženie. Vynikajúci play tohto hráča. Stav 12-8 pre Team Glor a my poďme v tomto zápase pomaly, ale isto do kôl, ktoré nám už rozhodnú o postupujúcom do uzavretej časti kvalifikácie. Áno, presne tak. Aj na jednej strane, aj na druhej hrajú hráči veľmi vyrovnanú partiu okolo tých 15 kg, ale Slado sa jednoducho ustrelil a v takýchto vyrovnaných zápasoch to robí ten rozdiel, ktorý je aktuálne 4-bodový.
Vidíme hráčov týmu Glory teraz o trošku so zmenenou taktikou. Budú postupovať zrejme na Ačkový side, kde sa nachádza dvojica hráčov. Fatbat Fest, Johnny tu čaká so Zeusom. Podarilo sa mu zabiť. Stúpa dobrá robota od Johnnyho, ale tam už padá dvojica hráčov a takisto aj spomínaný Johnny. Takže rýchly prechod od týmu Glory na side s názvom Ačkový side. Šinky sa tam nachádza už v dobrom kile na Neona. V zápäti prichádza aj ďalší frag a posledný žijúci hráč. Teraz tam Satyž ešte sa trošku ustrelil a zabíja Šinkyho, ale v zápäti Cringe traduje dobrým fragom na Satyža, ale Slado ukončuje aj toto kolo 13-8 pre tým Glory a my pôjdeme do ďalšieho kola už s 5-bodovým náskokom pre toto české mužstvo. No ZNZ bol v hrozitánskej situácii, keďže mal vo svojich rukách iba USPčko oproti nemu alebo naproti nemu tri kalachy, takže v tejto situácii veľa robiť nemohol a musíme povedať a skonštatovať, že aktuálne sú Glory lepším tímom na serveri. To neznamená, že dnešný zápas vyhrajú, ale určite majú tú momentálnu formu lepšiu a vedú opäť bodov a v takto vyrovnanom zápase to už začína byť aj celkom rozhodujúci a dôležitý náskok. Tým Glory opäť s ofenzívou na banáne. Naozaj banán je pozícia, kde sa tým Glory zatiaľ vyžíva v tomto stretnutí. Uvidíme, či sa im podarí opäť túto agresivitu pretaviť vo víťazný koniec. Zatiaľ tam ubrali iba zo pár HPčok na Satyžovi, ktorý je na 24 HPčkách, takže celku pekný hit na tohto hráča. Opäť Zeus na mape Inferno, ho vidíme už veľakrát, ale 5v4 situácia, výhoda pre tým Glory. Áno, Garzen si povedal, že stačilo už Zeusovania. Satyž vo vynikajúcej pozícii. Ten prvý kill síce nechal na úkor ZNZ a ten odvádza fantastickú prácu, ale bude musieť prebiť. A hra veľmi aktívne, pripísal si na svoje konto tretí kill. Uvidíme, či pôjde po Ace, ale vyzerá to tak, že nie, pretože už je zostrelený 2v3. Ale teraz sú tam hráči týmu Fatbat Fest zasmokovaní a dôležitý súboj zvláda Stuf, takže toto môže byť veľká otočka pre tým Glory. Pozor na to, bomba je plantnutá a sám vojak v poli tam zostáva Stuf, ale Satyž tam už zrejme bude defuzovať bombu a toto už Stuf asi nezvládne, aj keď vie, kde je plantnutá bomba a môže sa pokúsiť zvládnuť tento súboj, ale nevie o tom, že práve teraz ju už jeden z hráčov defuzuje, tak napokon ešte áno, ale tento výstrel Sorfena už smeroval cez smok priamo do Stufovej zrejme hrude a tak stav 13-9. Fatbat Fest sa nám dostávajú opäť do zápasu a získavajú na svoje konto po dlhšom čase víťazné kolo. Áno, ale ten tam mal už príliš málo HPček na to, aby dokázal to dierovanie alebo tie strely ústa cez ten smoke, ale prišiel tam veľmi rýchly refrak. To znamená, že Fatbat Fest získali dôležité a po dlhej dobe cenné kolo. Stav 13-9 a my ideme teda do 23. kola s vedením už iba o 4 bodíky pre tým Glory a keď sa pozrieme na ten nákup, tak vidíme, že stále im to vyšlo. Ale Johnny tu odstreluje Cringe'a doslova. Teraz ho tam so svojou brokovnicou krásne našiel a trafil mu ešte aj priamo hlavu a tu je ešte dobre postavený ZNZ, ktorý si našiel aspoň Garzena. V zápäti bol však trednutý Sladom. 4v3 situácia, výhoda pre tým Fatbat Fest a toto nám vyzerá veľmi, ale veľmi zaujímavo. Áno, prišiel tam zaujímavý kill, o tom sme hovorili pred zápasom, že každý pop flash v týchto pozíciách je nebezpečný, ale stále je to, myslím si, že dobrá situácia aj pre tým Glory, ktorý má aktuálne na konte 3 AK-čka a to sú vynikajúce zbrane. Teraz príde pravdepodobne extrémne dôležitý súboj. Stuf tam už prichádza smoku proti Johnnymu, ktorý má na svojom konte iba brokovnicu a to nie je dobrá zbraň na väčšie vzdialenosti a práve teraz sa tam už dostávajú hráči týmu Glory v trojici. Budú postupovať na Ačkový side, kde sa nachádza iba dvojica hráčov týmu Fatbat Fest, tak toto bude veľmi napínavý súboj. Sorfen sa tam v pite stále nechce ukázať svojim protihráčom, tí už v trojici prenikajú na side a práve Stuf bude hráčom, ktorý zrejme ako prvý uvidí hráčov, ale pozrite sa na tú taktiku. Fantázia. Glory sa teraz rozhodli zrotovať v tom najvhodnejšom momente a toto bude ľahký plant bomby. Ale už sa tam, pozor, už sa tam dvaja hráči týmu Fatbat Fest sťahujú a bude to ešte zaujímavé kolo. No to musí byť all-in na rýchly plant, pretože máme iba posledných 8 sekúnd, ale nakoniec to až také tesné nebude. Extrémne dôležité kolo. Desiate na strane Fatbat Fest, alebo Glory. Šinky púšťa do smoku. Prvý kill, ktorý im zrovnáva stav hráčov aktuálne na 3-3.
Tak teraz veľmi napínavý súboj, ktorý nám pokračuje ďalej. Šinky. Šinky so svojím ákačkom triafa presne. Uvidíme, čo Šinky ešte v ďalšom dôležitom súboji, ale pomáha mu Slado. A 3-1 situácia, ktorú hráči týmu Glor už poľahky zvládajú. 14. bod na konto tohto týmu a Glor sú už blízko, blízučko k postupu do uzavretej časti kvalifikácie na turnaj CCE Championship. Ale zaspomínajte si, 50 alebo 40 sekúnd pred koncom toho kola to vyzeralo úplne na Ačkový side. A fantastické rozhodnutie otočiť to na B, potom naznačenie na Ačku a je z toho 14. bod pre Glor a veľmi pekné taktické prevedenie. A dokonca v ďalšom kole bude hrať tým Fedbat Fest iba s díglami Famas v Johnnyho rukách, ktorý sa bude snažiť byť tým hrdinom svojho týmu, ale ja si osobne myslím, že Johnny to bude mať nesmierne ťažké, pretože Glor sú rozbehnutí a sú v parádnej forme a myslím si, že toto by si už nemuseli nechať ujsť. No úplne ešte nepodceňujme tým Fedbat Fest a najmä preto, že ten nákup môže byť stále nebezpečný. Teraz Glor čakajú veľmi poslušne na to, či tam niekto zo súperov nevytiahne Bčkový side, ale nedeje sa tak a začína sa nám ďalšia fazóna, ktorú začali lepšie TPčkari a pozrite sa na to. O tom to som hovoril, jednoducho Deagle majú svoju obrovskú silu a Glor sa o tom presvedčuje. Tak aj teraz Šinky mal obrovské problémy s tým vôbec zabiť Satisha. Pozor na to, Johnny tu prichádza od chrbta. Toto je víťazné kolo pre tým Fedbat Fest. Čo sa nám to teraz udialo? Tak výborná robota, musíme teraz pochváliť chalanov z tohto týmu a Fedbat Fest sa vracajú ešte do zápasu, pretože momentálne tým Glor nebude mať na nákup s výnimkou Slada. Ten by mohol niečo dropnúť, ale myslím si, že to budú iba vylepšené pištolky alias Deagle. Je to tak a na druhej strane fullbuy, čo sa týka týmu Fedbat Fest a bude to ešte veľmi napínavé. Áno, pre Fedbat Fest je to samozrejme už na uváženie, aby niečo s týmto zápasom robili, pretože 10 bodov oproti 14. súpera, každé kolo bude pre tento tým a veľmi dôležité. A tak ako fantasticky zvládli to posledné, a za ťažkým, veľmi ťažkým a náročným nákupom teraz budú rovnakej zbrani čeliť. Pretože Glor sa už rozbiehajú na Ačkový side, postup cez long, respektíve short, nakoniec všetci hráči utekajú cez long, uvidíme, či to bude otočka cez speedway na Bčko, no presne tak sa deje. Sorfen tu bude márne čakať na svojich súperov, ale tu je Setish a už sa k nemu blíži aj Zenzej, áno, je to tak. Ale tam už padá prvý z hráčov, ktorým je Stuf. Situácia tak opäť výhodnejšia pred tým Fedbat Fest, ale na Ačkovom sajte, na Bčkovom sajte sa nachádza iba dvojica hráčov a teraz tam dostávajú kritický damage. Krásna jednotka Slada. Ten je však už iba na 4 HPčkách a pozor, teraz si nedal Šinky. A tak Slado so 4 HPčkami bude brániť týkajúcu bombu na Bčkovom sajte. Toto je ale podľa môjho názoru veľmi ťažká pozícia. Sorfen a Neon a určite v lepšej východiskovej pozícii, pretože Slado má 4 HPčka, ale na svojom konte má 3 killy. Už dnes raz ukázal, že vie si poradiť aj s náročnými situáciami, ale teraz má k dispozícii iba Deagle. Hráči súpera vedia, v akej je pozícii a Slado to nezvládol. Neon spoločne so Sorfenom a zvládli tento veľmi dôležitý a podstatný retake. Tak, 14-11 a záverečný zápas dnešného vysielacieho dňa sa nám dramatizuje a naťahuje ďalej. Budeme zrejme ešte svedkami veľmi dlhého a nervy drásajúceho zápasu, za čo sme samozrejme veľmi radi, pretože takéto zápasy chceme v našej kvalifikácii vidieť. Vidíme, že oba týmy bojujú na doraz svojich schopností a to je len a len dobre. Strach, Erines Marvo a Esuba sú tri týmy, ktoré dnes už postúpili. Glor alebo Fedbat Fest ich doplnia. Zatiaľ je to o niečo lepšia hra pre tým Glor, ale Fedbat Fest sa nezdávajú a uvidíme, čo nám ukážu v tomto ďalšom zaujímavom kole.
Áno, už sa tam dostávajú do ofenzívy hráči týmu Glor a tá ofenzíva bude opäť smerovať zrejme na Ačkový site, kde sa ale nachádza trojica hráčov týmu Fatbat Fest a tak to bude veľmi náročné. Už tam ale hráči vybiehajú, je tam na jednej strane Smog, na druhej Molotov, takže hráči momentálne nemajú kam ísť ani doprava, ani doľava, ale teraz tam už príde prvý útok. Áno, je to tak, Garzen zabíja Neona a hráči už postupujú ďalej. Píte sa tam nachádza ešte jeden z hráčov, ktorý bude teraz vypálený. Pozor na to, Garzen si tam teraz zrejme poradí s hráčom menom Sorpen. Áno, je to tak, 2v2 situácia. Všetko sa nám to krásne vytradovalo a vyrovnalo. Teraz tam už jeden z hráčov plentuje bombu, zatiaľ nie. Napokon už áno, 2v2 situácia. Hráči týmu Fatbat Fest budú musieť ísť do veľmi dôležitého retakeu, pretože v prípade víťazstva týmu Glor si Glor na svoje konto pripíšu prvé matchpointy a budú blízko, blízučko k postupu ďalej. Áno, Garzen s dvomi killmi v tomto kole, stav s jedným, Setiš a Zenzej čakajú na svoje úvodné zásahy vo veľmi dôležitom kole, ktoré môže Glor priblížiť bližšie. Tak poďme na to, Full Out, ktorý je neúspešný, Garzen ale ešte predsa len jedného hráča trafil. Ťažká situácia pre Garzena, Setiš je v trošku lepšej pozícii. Čo sa HPček, ale Garzen to zvládol z 21 HP na svojom konte a Glor získava 15. dôležité kolo. Fatbat Fest budú čeliť prvému zápasovému pointu. Tak match point pre tým Glor je realitou. 27. kolo je kolom, ktoré nám môže ukončiť tento krásny a dlhý zápas medzi týmami Glor a týmom Fatbat Fest, ale Neon sa ešte nechce vzdať a skúšal hitnúť niekoho na mide, ale tu už prichádza rýchly útok týmu Glor na bečkový side. Je tam Cringe, ktorý už prichádza zo svojho zbraňou na bečkový side, zabíja prvého hráča Cringe. Ďalšom súboji pozor na to, tu je Zenzej so svojím Deaglom. Zatiaľ sa mu nedarí zabiť nikoho a Zenzej napokon padá Garzenovou rukou. 4v3 situácia a Garzen tu už plentuje bombu, dokonca aj Šinky zabíja Neon na zapätie, aj stup Sorpena, posledný živý Johnny, ešte živý, ako tak nádeje týmu Fatbat Fest, ale tento už bude mať veľmi náročné a je koniec, tým Glor si pripisuje na svoje konto víťazstvo v pomere 16-11 a takisto aj postup do záverečnej uzatvorenej časti kvalifikácie na náš turnaj. Vynikajúci zápas, taký, aký sme aj očakávali od toho, pretože oba týmy bojovali veľmi úpenlivo o to, aby sa dostali na ten záverečný turnaj. Nakoniec aj sladových, koľko to presne bolo? 31 kilov pomohlo týmu Glor k tomu, aby doplnili tú, poviem to tak, finálovú štvoricu z dnešného dňa. Tak 31 kg je naozaj parádna porcia presných zásahov, ktoré sa Sladovi podarili dať. Výborný výkon tohto hráča. Myslím si, že sme sledovali krásne a nesmierne nervy drasajúce vyvrcholenie dnešného hracieho dňa. Ja si myslím, že sú za nami veľmi pekné zápasy, najmä tie posledné dva, ktoré určite nemohli nechať ani jedného diváka chladného. Určite oba tie zápasy boli vyrovnané a aj keď tie predošle, či už v prvom, druhom alebo treťom kole, boli o niečo viacej suverénnejšie, tak aj tie nám priniesli viacero zaujímavých kilov. Videli sme tam dnes koľko? 4 pokusy so Zeusom? Áno, áno, je to tak. Naozaj na tejto mape Inferno sa nám roztrhlo trošku v rece so Zeusom, ale napokon úspešný boli, tuším, iba 2 pokusy, ale tak 50% na úspešnosť so Zeusom je pekné číslo. Áno, zdá sa mi, že Ace sme dnes nevideli, aspoň si nespomínam, ale bolo tam viacero vynikajúcich playov, kde padli 4 kily. Práve Slado bol jedným z tých hráčov, ktorý to dnes dokázala a aj on, ale aj iní ukázali svoju kvalitu. Áno, za nami je teda druhé kolo tejto Open kvalifikácie. Pred nami je samozrejme ešte tá closed kvalifikácia, ktorá sa odohrá druhý budúci týždeň. Takže pred nami ešte veľmi veľa pekných zápasov. Tam sa už samozrejme zapoja aj tie nasadené týmy. My sa ešte spájame s našim moderátorom Jarom, ktorý to s nami ešte na záver všetko krásne preberie a teda ukončíme si spolu dnešný vysielací deň. Ja sa teda pridávam k vám. Dneska máme za sebou nádherný deň plný skvelých zápasov. A priznám sa, že tento posledný zápas som veľmi držal Fatbat Fest, už keď začali trošku tam mali tých pár výhier, že som veľmi, veľmi dúfal, že OK, tak ešte to trošku dotiahneme a nakoniec sa to teda nedotiahlo. Bohužiaľ, ako by ste zhodnotili možno celý deň, ale páni, lebo bavili sme sa o poslednom zápase, ale celý deň sme mali teda na čo pozerať. Hneď prvý zápas sme mali strach proti Minato Peak, kde strach ukázal v podstate takú menšiu dominanciu 16-11. Potom sme mali dva zápasy, ktoré prebehli pomerne dosť rýchlo, kde Andromeda dostala v podstate výprask od
Fedbat Fast 4.16, nasledoval Strach proti Fady, kde Strach zvíťazil opäť jednoznačne 16-6. Potom sme mali konečne také tie vyrovnanejšie zápasy, kde Erinés Marvo, ktorý, len aby ste vedeli, postúpil z tejto open kvalifikácie do close kvalifikácie. A teda posledný zápas sme sledovali Glor proti Fedbat Fast, kde Glor zvíťazil a takisto postupuje do close kvalifikácie. Možno, aby sme si povedali viacej, okrem týchto dvoch tímov, ktoré som spomenul, tak postupuje do close kvalifikácie aj Esuba Youngsters a zároveň tým Strach, teda môj osobný favorit, takže ja sa veľmi teším z dnešného dňa. Áno, samozrejme, ako si ty povedal, tak jednoducho tým Strach predvedol výborný výkon. Myslím, že obaja sa narýchlo ešte zhodneme, že to bol taký tím, o ktorom sme najprv nevedeli, ako bude vyzerať, ale keď sme uvideli tú zostavu, tak sme sa všetci zhodli, že to bude najväčší favorit. Musím s tebou súhlasiť, naozaj tým Strach hral ako by som to povedal, dôverný svojmu menu. A ostatné týmy mali z neho strach. Áno, jednoznačne. Páni, ja vám ďakujem za váš dnešný výkon a sprievod na všetkých zápasoch. Ja som si to teda rozhodne užil. Obidvaja ste sa teda do toho pustili tak, že ste nechali divákov si užiť aj vaše emócie, ktoré ste do toho dali. Ja už by som len pripomenul, že close kvalifikácia bude 21. až 22. septembra, takže si to nenechajte ujsť.